Gas. Vítajte v ďalšom videu. Dnes ideme zase na môj nový tréningový flek, kde sa budem pokúšať o výjazdy na kopcoch, kde sa mi to nedarilo. Robil som vám nedávno taký shortik na TikTok, YouTube, Instagram, aby ste mali taký sneak peek z toho, že čo budete vidieť. A my už sme skoro tu. Budeme sa snažiť ísť tam hore. A uvidíme, či sa to podarí, alebo nie. Stal sa mi samozrejme nejaký pejlik. A hádaj čo. Typek si nechá vypnúť tú kameru do... Vypnúť tú kameru! Boha. Tu vyhrabol diviak. Ja si to užívam, keby dačo. Prečo ma to tak rozhádzalo? To je srandy kopec. Ale dobré miestečko to je. Mám taký pocit, že pre mňa stvorené. Fuj. Konečne som dodýchčal. A dnes asi nevidím nič, no. Ale je to dačo, čo som čakal. Keďže je to oveľa náročnejší terén, než toto, kde som chodil trénovať predtým. A myslím si, že bude super indikátor toho, že keď už budem neskôr vedieť vyjsť ten kopec pravidelnejšie, bez nejakých chyb, že som sa tak aspoň posunul, lebo tam som to vyšiel už stále hore, už ma to nebavilo, tu je to dačo nové. Môžem to skúšať z viacených strán, že nie sú tu úplne traverzy, ale proste treba tu kľučkovať. Je to ťažšie. No a tak, no, budem to skúšať, dokým sa to nenaučím, dokým mi to nepôjde lepšie. Dúfam, že to raz pôjde, no. No. Presne tak som to nechcel, ale nevadí. Aspoň som sa konečne nevysypal. Dobre, neviem prečo som tam neodbočil do prčic. Ďalšia vec, ktorú si všímam, alebo sa cítim, že robím, dúfam, že aj robím, že už keď cítim, že ten motor nevládze, že som také na vrchu, pritlačam si spojku. A to by ma mohlo, alebo nie, že mohlo, to je jediná vec, alebo jedna z malých vecí, čo ma zachráni pred tým, že som náhodou pustil príliš veľa plynu a tá motorka by mi odletela spod rúk. Alerte delusional! Ding, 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 ding! Alerte delusional! A zatiaľ ma to stále zachránilo a vedel som sa tak do boku vykrútiť. A musím si aj na toto dať pozor. Jezus. No stále ma to tu ťaha.
že sa stane. Ty kokos. A benzín neteč. A gas. No, ťažko to schytalo koleno. Ale to som si celkom pýtal teraz, no. Ty vole. Mám taký blbý pocit, že som dačo ohol. Ty kokos. Pozri, kde ide blatník, pozri, kde ide koleso. Ach, bože. No teraz ako tak rovno. No nič ľudia, dnes máme asi predčasný koniec. A už ma popravde aj prešla fuť celkom. Takže dúfam, že sa vám dnešné video páčilo, aj keď bude asi trošku kratšie. Nezabudnite mi dať like a odber. No a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.